Halo, takže posolstvo pre vás je: neboj sa svojej sily, čaká ťa požehnaná zmena, neboj sa snívať, pretože to je rozhodujúce, a pozeraj sa vždy hore, neznižuj svoje nároky a nezmieruj sa s nepriateľným. My ľudia sa častokrát zmierujeme s nepriateľným. Prečo? Pretože je to tak, že tá spoločnosť nás to možno nejakým spôsobom učí a ľudia naokolo nám hovoria: prispôsob sa, toto je ten život. A keď nepoznáme ľudí, ktorí sú vibračne hore, tak potom je veľmi ťažké sa tam dostávať. Takže toto všetko sa tu objavuje. Príjmite svoju moc, príjmite svoju silu. A takisto toto pozerajú ľudia, ktorí buď podnikajú, alebo niečo také, ste rodení organizátori a vaše podnikanie obklopujú kúzelné príležitosti. Takže prakticky toto pozerajú ľudia, ktorí ukončujú nejaký cyklus a vchádzajú do niečoho nového. Všetko sa vám otvára, áno, naozaj áno, ale musíte zvýšiť svoju frekvenciu a hlavne musíte prijať svoju silu. Čiže tá otázka síly, samozrejme, to je tiež veľká téma, o tej by sme tiež mohli diskutovať. Tam do toho spadá, že vieme už tie svoje slučky a dokážeme sa cez to nejako preniesť, áno. Dokážeme sa proste z tej nízkej frekvencie vyhrabať a dostať naspäť, áno, do tej stability. Tým, že si uvedomujeme svoju silu. Takže áno, je to tak. Takže máme to ako taký diamant alebo ako také veľké slnko, alebo môžeme si predstaviť, že máme tu nádhernú kvetinu, ktorá žiari. Niekedy žiari a niekedy zhasína, podľa toho, ako ju dopujeme. My ľudia máme možnosť, máme takú výsadu naozaj meniť naše frekvenčné polia. Akurát, že ľudia si myslia, že to všetko je výmysel a že to sú len predstavy. Ale pochopme, že naše predstavy reagujú na telo, teda telo reaguje na predstavy. Je to samozrejme prepojené, jedno s druhým súvisí. A tým, že vlastne si niečo predstavujeme, tak vyvolávame pocit. Tým, že máme nejaký pocit, tak niečo sa nám deje v tom tele, áno. Takže ja som minule prišla zvonku a doslovne som cítila, ako keby niečo na mňa malo liesť z hľadiska vírusov. Bola veľká hmla a keď som išla z obchodu, tak som mala pocit, že niečo som proste chytila po ceste, že niečo začala som kašľať a tak ďalej. Zaujímavé ale bolo, že keď som začala vysielať mantru špecifickú a takisto aj modlitbu, aramejský Otčenáš, začala som si predstavovať, že ja to tým svetlom ako keby prebíjam v hrdle, tak som naozaj začala mať aj viac slín a všetko sa vlastne zmenilo. Takže ako keby aj ten vírus má nejaký program a pokiaľ s tým nič nerobíme vlastne v tom úvode, tak potom on získava väčšiu sílu. Samozrejme, keď sme unavení, tak získava väčšiu sílu. Keď nám klesne psychika a sme v nejakej kríze alebo cítime nejaký smutok, tak opäť získava to prevahu. Ale v okamihu, keď to zdvihneme a uvedomíme si, že ja mám tú silu meniť to aj v tele, tak vtedy naozaj vyťazíme. Takže častokrát sa ľudia naozaj zmierujú s tým, čo nechcú, ale urobia si zlú službu, pretože si kazia frekvenčné pole. Pretože ako keby tomu vesmíru hovorili:
áno, máš pravdu, nič pre mňa nemáš, dobre, tak nič pre mňa nemáš, áno. Takže je dobré otvárať vedomie a aj žiadať o tie rady, žiadať o tú pomoc, áno, tie vesmírne síly. Je to ale celé o tom, že keď príjmeme svoju silu a svoju moc, tak zmeníme obraz o sebe, zmeníme vyžarovanie a tým pádom aj zmeníme to, ako na nás ľudia reagujú. V tomto je to spravodlivé. Takže nebojte sa snívať, zbavte sa obmedzujúcich predstav a úspech je váš. Áno? Takže poviem ešte toto. Nikdy ste sa nezamýšľali nad tým, prečo narcisti, toxickí ľudia a manipulátori majú niekedy také šťastie a vedia celkom dosť dlho ísť na tej svojej dobrej línii, prečo sa im tak darí, prečo tak druhých vedia rýchlo shodiť a prečo sa im tak dlhodobo darí niekedy. No pretože majú vieru v seba. Oni majú dôveru v seba a tým vyžarujú, áno. Takže sú schopní všetkých presvedčiť, že všetci ľudia, čo tam sú, všetci pracovníci, nech už ide o prácu alebo čokoľvek, práve tí sú zlé a oni sú tí víťazi, áno. Takže častokrát manipulátori sa vedia s týmto vyhrať a naozaj niekedy sa chytáme za hlavu, že ako to oni urobili a ako z toho dobre vyšli, lebo vyžarujú tou dôverou v tie svoje schopnosti a v to, že vlastne oni sa nikdy nemýlia, že oni majú stále pravdu, áno. Oni nemajú sebareflexiu, pretože oni jednoducho majú pocit, že všetko vedia robiť najlepšie. A to je tá ich pomílená síce viera a dôvera slepá v seba, ale je to tak, pretože vesmír reaguje na to, čím sme. Nie čím by sme chceli byť a čo by sme chceli prezentovať. Áno? Takže veľa ľudí sa prezentuje nejako, ale vidíte, že to je len maska, ktorú majú nahodenú. Takže dajme tomu, niekto chce niečo predať a proste pôjde na týchto vlnách, ale vidíte, že má naučené frázy, že to je len stratégia. A možno nakoniec ani nič nepredá, pretože nemá tam to vyžarovanie. No? Takže sú ľudia, ktorí vedia predávať, pretože sú o tom presvedčení a sú ľudia, ktorí nevedia predávať, pretože ešte sa to v nich neotvorilo. To je niečo, čo prakticky neoklameme. Takže keď príjmeme svoju moc, bude to výrazne jednoduchšie. Začneme snívať a poďme snívať o 8 hodine všetci kolektívne, čo sa stane. Ja si myslím, že 8 je zaujímavé číslo v tom, že je to číslo sily, moci, aj peňazí a takisto aj karmy a takisto aj rovnováhy vyvažovania. A takže dajme tomu, keby sme 8:08 každý večer sa sústredili na to, čo chceme, zavreli oči a premietali si obrazy tých dobrých pocitov. Ako to bude, keď budeme cestovať napríklad. Chceme cestovať. Ako to bude, keď chceme ochutnávať iné krajiny. Ako to bude, keď nebudeme musieť počítať peniaze. Pocit, ktorý si dávame do tela. Môžeme to spojiť s modlitbou a môžeme to spojiť aj s kryštálmi, áno, dať si na seba nejaký kryštál. Ja používam tieto lemurské, takže ľudia, ktorí majú pôvod z Lemúrie, tak prosto tieto kryštály im odporúčam. Oni majú také tie zúbky tu, také pozdĺžné čiary a to je ich vzor, áno, tým sú špecifické. Tak, teraz to asi dobre vidno. Takže dajme tomu, dám si na seba tento kryštál alebo dám si ho takto. Začnem vyvolávať tie dobré obrazy. 8:08 by mohol byť dobrý portál, pretože 8:08 je to skrátka
číslo nejaké symetrické a tie osmičky predsa len je to číslo majstrovské, je to číslo sily, rovnováhy, vyrovnania, harmonie. Takže poďme na číslo 808 a nič viac, nič menej, len pár minút sústredenia na tie krásne obrazy. Môžeme to potom vyskúšať aj s vodou, naliať vodu do pohára, držať pohár ideálne sklenený a biely, aby sa z neho prechádzala energia a tam to vysielať do tej vody a potom tú vodu vypiť. Áno? To je druhá možnosť. Takže skúsme to takto. Dnes to už asi nestihneme, ale 808 budem to teraz skúšať aj ja. Dávam vám to do pozornosti. Som zvedavá, koľko ľudí sa pripojí a čo budete písať v komentároch a čo to s vami bude robiť. Toto ale musíme robiť pravidelne. Áno? My pochopme, že návyk nám mení identitu. Takže prosto je to tak. Ja som sa teraz začala učiť jazyky a aktuálne sa učím asi 45. deň a je to super, pretože každé ráno proste si dávam rôzne aplikácie, angličtinu, španielčinu, nemčinu, áno. Takže chvíľka, 10 minút z tej aplikácie, 10 minút z tej aplikácie, krátko, áno. Takže minule, keď som prerušila tento návyk, tak vlastne som zistila, že teda neprerušila som ho, ale dala som si to večer, áno. Tak som vlastne zistila, že večer mi to už nefungovalo. Prečo? Pretože mozog vlastne to vyhodnotil tak, že už to nie je ten rovnaký čas, áno. Takže úplne som to cítila, presne viem, o čom ľudia hovoria, keď hovoria, že robte to v približne rovnaký čas. V približne aspoň rovnaký čas. A potom, keď som to vlastne zmenila po 40 dňoch a dala som si to večer, tak som zistila, hop, tak túto cesta nevedie, musím pokračovať ráno. Takže skúsme nevyjednávať so svojimi pocitmi, lebo častokrát vyjednávame o tom, a čo sa nám nechce a čo by sme mohli a vyhľadávame rôzne výhovorky. Ten mozog vlastne vždycky tie nové veci vyhodnocuje ako ohrozenie, na to pamätajte. Takže čokoľvek sa budeme učiť nové, tak ten mozog bude v takomto režime a bude v strese a bude vám hovoriť chod naspäť do pohodlia, bla bla bla. Takže poďme teraz skúsiť toto. Skúsme 808 prosto to robiť a uvidíme, čo sa stane. Tak, ja sa s vami rozlúčim. Verím, že to pre vás bolo zaujímavé nejakým spôsobom. Ak by ste chceli astrológiu, tarot a aj nejakú otázku a takto to nakombinovať, tak mi píšte na e-mail, dátum, miesto, čas narodenia, do e-mailu, príbeh, otázka a ja vám vyrobím video za 4 až 5 dní, ktoré si pozriete doma pohodlne a budú to cenné informácie pre vás. Bye, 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 srdce srdcové, čau, adios,